Ahojte kamaráti, vítam vás v dnešnom videu. Tí, ktorí ste na mojom Hero Hero, viete, že máme každý deň nejaké nové videá, že pridávam každý deň nejaké nové videá. A dneska máme konkrétne video o hodnotení vašich prác. Tí, ktorí ste teraz na YouTube, tak ak chcete vidieť nejaký ten môj týždenný program, môžete sa pozrieť na moje Hero Hero, kde každý deň pridávam nové videá. A toto video bude, ako som vravel, o hodnotení vašich prác. Mám tu zo pár vašich prác, ktoré ste mi posílali. Chceli ste sa spýtať, čo by ste mohli zlepšiť a vlastne jeden deň v týždni mám vyhradený práve na hodnotenie vašich prác. Plus chcel by som do tohto videa zakomponovať moje myšlienky, ktoré mi pomáhajú v tom, aby som sa stále posúval napred a aby som nestagnoval, aby neprišlo vyhorenie a vlastne všetky také moje myšlienky, ktoré mi pomáhajú sa posúvať a nezastaviť sa a mať stále motiváciu. Myslím si, že je to veľmi potrebné. Všímam si aj u zákazníkov, keď striam v salóne. Niektorí rozmýšľajú, či idú do toho, čo ich baví, sú trošku demotivovaní tým okolím, že im povedia, že možno to nemá zmysel a tak. Takže myslím si, že ten mindset je veľmi dôležitý v tom, čo robíme a hlavne, aby sme sa dostali tam, kam chceme. Takže začneme tým hodnotením, či už ste na YouTube, či už ste na mojom Hero Hero. Ak ste na Hero Hero, vidíte celé video. Na YouTube vidíte len polovicu, takže ak chcete vidieť celé videá, tak si kliknite na môj link dole pod podpisom tohto videa. A je tam mesačný odber 9 eur, zatiaľ je takto nastavený. Predtým bol 4 eur, takže ak si zakúpiš napríklad, ak ste si zakúpili za 4 eur, tak vám už doživotne ostane toto predplatné. Teraz mám 9 eur. Zatiaľ neplánujem, toto je pre mňa super. Dávam vám každý deň tieto videjka, takže snažím sa vám odozdať zase tú podporu, ktorú dávate vy mne. Takže môžeme sa posunúť na hodnotenie vašich prác. Takže ako som spomínal, budem hodnotiť vaše práce. Viem, že niekedy sa to nedá dať alebo vystriať tak, aby to vyzeralo úplne ako nasprievané, nakreslené. Niekto má nejaký kontrast vlasov, niekto nemá na to farbu. A ja striham, aj ja som začínal, takže viem, že všetko sa úplne nedá. Pozriem sa na tie vaše práce, ktoré ste mi poslali. Mám tu hneď prvé video pred sebou a iba tak, čo mi padlo do oka. Ja aj vlastne fungujeme tak, že nikto nemusí byť úplne dokonalý, úplne, že každý kontrast, ale to, čo uvidím, tak vám spomeniem. Takže mám tu hneď prvé videjko. Prepáč, nemám tu od koho, dal som si to hneď screenshotol, som si stiahol. Určite sa spoznáš. Takže máme tu hneď prvý taper. Ja som tam už videl iba jednu chybičku, ktorá mi padala do oka. A je to taká maličkosť. Môžete sa pozrieť na tento taper, je veľmi pekný. Super kontúry sú ostré, forma je pekná. Táto pravá strana je za mňa dokonalá. Iba na tej druhej strane, hneď vám ukážem screenshot. Toto mi padalo do očí, presne toto miesto. Príde mi to, ako keby v tomto mieste si zobral viacej ako v týchto. A potom to pôsobí tak, ako keby také kostrbaté. Že niekde je vynechané viac a menej. Neviem, ako si robil toto miesto za uchom. Či si tam išiel nastavcom alebo veľkým hrebeňom. Ja robím toto miesto veľkým hrebeňom, lebo zafixujem si a rovnomerne zoberiem, aby sa mi nestalo toto. Neviem, či si tam išiel nastavcom. Kľudne mi daj vedieť. Tí, ktorí ste nevideli, tak mám aj takéto videjko na Hero Hero. Ak chcete, pozrite sa na tento taper. Jedine toto miesto mi padlo do očí. Ukážeme si druhú stranu, tá je super. Druhá strana je takáto. Druhá strana. Vidíš, tu je to úplne pekne prepojené. Tá forma je pekne prepojená. Kontúry sú ostré, je to všetko rovnomerne. Nie sú tam také tie hrbolky. A dizajn úplne super pekne a ešte aj brietvičkou orezaný. Takže za mňa iba jedna táto chybička. Myslím si, že to v budúcnosti dáš. Pošli mi potom fotku alebo videjko. Držím ti palce. Poďme hneď na ďalšiu prácu. Máme tu bradičku. Taktiež poznáte sa, neviem. Ja som na tejto bradičke nenašiel nejakú chybičku. Je to pekná kontúra zo spodu. Ostrá pri uchu. Fade je pekný do postupná. Nejaké vlasy tam, tie, ktoré by ako keby mohli byť ostrihnuté, nejaké tam nevidím. Bradička pekná, vychytal si aj tú výšku tej kontúry, tej dĺžke, že všetko to hrá spolu, aj ten fade je pekný. Za mňa super.
Pokračujme na ďalšiu prácu. To je taktiež od teba. Tu som nevidel vôbec nič. Zapojený vrch, taper jemný. Tu vôbec nevidím ani jednu chybičku. Toto je veľmi pekne urobené. Styling vpredu ofina, či už ten styling vzadu, prirodzený podľa víru, všetko tam hrá, zapadá do seba. Veľmi pekná práca. Pozrieme si taktiež, toto je tiež od teba fejdík. Nádherný. Napíš mi, koľko striaš, som veľmi zvedavý. Fejdík, nádherný. Taktiež styling, ten istý vír vidím v stylingu. Jediná vec, že ktorú by som ja, možno on to ten zákazník nemá rád, možno si sa ho aj pýtal, keby si tam ešte toto hodil, toto miesto, keby si tam urobil toto. Hej, možno niekto to nemá rád, možno niekto to bude mať rád, ale to by sa mi ešte tam hodilo, lebo si aj pekne si urobil túto kontúru a tá vrchná je taká trošku, že strapatá. Hej, možno by sa mu to páčilo a bolo by to také, že iba z môjho pohľadu taká vec, ale zákazník, niektorí to nemajú rád, niektorí to majú. Takže jedine toto by sa mi tam pýtal, lebo taktiež si to pekne urobil, tak viem, že ešte toto by si vedel posunúť. Taktiež super práca, pozrieme sa, ešte tu máš, jedna je od teba. Tu som videl už, keď som si to pozeral. Tu by sa mi ešte pýtala 1,5 mm, ktorú by som poriadne pritlačil rohom. Hneď ako som to miesto videl, tak by som to tam hodil a to miesto je toto. Tu by som poriadne, konkrétne toto miesto tak urobil, že ako keby pritlačil tým rohom toho strojčeka, aby to bolo viacej čistejšie. Ale taktiež všetko styling super, forma super, takže za mňa pecka. Môžeme ísť asi na ďalšiu. Tu mám od ďalšieho chalana, pozrime si videjko. Videjko sa pozeráme. Vidím tam iba 2 chybičky. Hneď idem na screenshotík. Screenshot. A mám tu tieto 2 miesta. Prvé miesto je tu. Tam by som hodil ešte raz 3 mm a 1,5 mm. A druhé miesto by som tuto dole. To je bez nastavca, otvorená a pozatvárať. Ale vrch zapojený do boku, ofina, hra s tou formou, to je za mňa super, jedine tieto 2 chybičky, určite to dokážeš, zapracuješ na tom a pošli mi, som zvedavý. Takže mali sme zo pár prác, ktoré ste mi posílali. Ak je niekedy toho viacej, tak jasne, dám sa k tomu, teraz ste mi poslali možno menej. A o to by som ešte chcel vám hodiť tú moju myšlienku, ktorá mi pomáha sa posúvať. A ide o to, ako by som to povedal. Keď mi niekto povie nejaký problém, tak ma hneď napadne, že ako to mám ja. A vidím, že to mám nastavené tak, že nezaujíma ma to, že idem si stále za tým svojím. Teraz trošku musím popremýšľať. Možno, keď vám poviem, ako som začínal, tak ma niečo napadne. A vlastne ide o to, že možno pre niekoho sa to bude zdať, odbočím, pre niekoho sa to bude zdať moc duchovné, pre niekoho sa to bude nejaké náboženstvo zdať, niekto je veriaci, neveriaci, je úplne jedno, či sme veriaci, neveriaci. Ja teraz budem rozprávať o tom, že čo funguje v živote, že ako funguje ten život, ako funguje hlavne ten váš život, že ako si viete si aj pritiahnuť veci, ale ako funguje tá myseľ a to okolie okolo vás, ako si viete pretvoriť ten život okolo vás na základe toho, ako myslíte. Takže chcel by som povedať jednu vec. Vždy musíte robiť to, čo cítite. Nechcem znieť úplne, že nejaké motivačné, ale proste takto to funguje. Pre niekoho to možno v tomto momente nebude, alebo možno tomu nebude chápať. Není možno tak pripravený na to, ale napríklad pre mňa, keby mi to niekto na začiatku povie, keď som mal pochybnosti a teraz ma napadla jedna situácia, tak by mi to veľmi pomohlo a možno by som bol teraz niekde inde, tam, kde som chcel byť. Takže napadla ma jedna situácia. Ja som hral futbal, preto ma aj Pele volajú. Bol som veľmi dobrý, môžem si to povedať. A už od 6 rokov som začal hrať futbal a bol to môj sen, že chcem tým zarábať, proste Cristiano Ronaldo, môj vzor a tak. Tak môj tréner, mal som tiež také, že nie šťastie, ale malo to tak byť, že som stretol jedného trénera, ktorý bol
aj trénoval vysoké ligy, aj pozriem sa na čas iba, aj trénoval vysoké ligy, aj som sa mu páčil a proste na tej ceste ja som chcel byť niekde a ten vesmír mi dal takého človeka do cesty. To je jedno, či ste veriaci, vám to dal Boh, či vám to dal vesmír, to je jedno ten zdroj, na základe ktorého sme tu, na základe ktorého naše telo funguje, proste sme tu a sme tu pre niečo. A ten vesmír mi hodil do cesty tohto človeka a veľmi som sa mu páčil a bol veľmi dobrý tréner. A on ma tak sa snažil posúvať, že dlho nemal takéhoto hráča pod sebou. Prvé ligy trénoval aj v Česku a vždy mi vybavoval do vyššej ligy ísť na skúšku. A bola taká situácia, že som bol v Senci, to bola prvá liga, mal som 14 rokov a prišiel som tam. Prvýkrát som išiel takto od rodiny, alebo tak proste som bol sám. 14 rokov som mal na intraku a bol som tam 3 dní. Celý týždeň som tam mal byť, sobotu mal byť zápas a potom mi tréner povie, že či som tam chcel byť. To bola prvá liga. Ja som začínal na dedine, to sme boli nejaká 8. liga, ani to nie. Ja som prišiel medzi tých chlapcov a zrazu úplne ten futbal strašne rýchly bol. A viem, že som bol šikovný, len nebol som taký prispôsobený na tú rýchlosť a tak. Ale keď sme hrali, tak trénerovi som sa páčil. A prešli 2-3 dní a mne tam bolo smutno, nikoho som nepoznal. Boli tam Maďari, ja som sa s nikým nerozprával. Intrak bol starý, prázdniny boli, pekne bolo vonku a proste ja som tam plakal. Tak bol som taký smutný z toho, tak som trénera poprosil, že potrebujem si ísť zobrať domov veci. To bola streda, mal som tam byť ešte do soboty. A on, že teda choď, ale vráť sa, že proste chcem ťa vidieť, že páčim sa mu. Tak som prišiel domov a moja mama videla, že som bol smutný, že som bol taký, že však bol som tam sám a tak. A ona mi povedala, že tak už nechoď. Na mňa to ovplyvnilo, bol som mladý, vôbec nevedel som, ako čo funguje, nemal som ešte taký mindset hlavne. A moja vlastná mama mi povedala, že tak tam nechoď. Hej, ten človek, ktorý je možno vám najbližší, vám povie, dobre, nechoď tam. Prvá vec. Aj ten človek najbližší nevie, ako vy to chcete veľmi, ako vás to baví, on to bude súdiť podľa seba. Ona by tam nešla, tak nechoď tam ani ty. Druhá vec by bola, OK, choď tam ešte raz, vyskúšaj to, možno sa niečo zmení, vydrž to. To by bolo super. Tým som vám chcel povedať, že veľa ľudí vám okolo vás budú hovoriť, nemá to zmysel, to už nejde, toho je veľa, nedáš to, alebo také nejaké veci, ktoré vás budú dávať dole a my ako ľudia sme ľahko ovplyvniteľní, naša mysel. Tak si poviete, že asi majú pravdu. Málo ľudí je takých, ktorí vám povedia, vyskúšaj to. Hej? Málo ľudí je takých, ktorí chcú, on je tu a málo ľudí je takých, ktorí chcú, aby ste vy boli vyššie ako on. Takí ľudia podľa mňa asi aj neexistujú. Lebo na základe ego nechce, aby ste boli vy ďalej ako on a možno aj tá moja mama, najbližší človek, to nechápe, nevie, ako to ja chcem. Podľa nej, ona nikde nebola, ani dovolenku nemala, lebo moja mama je taký človek, tak ona to podľa seba súdila a možno nevedomky ma dala proste dole. Aj možno chce, aby som bol, nie možno, ale chce, aby som bol proste čo najďalej, dopriala by mi, ale podľa seba to súdila. Takže aj človek, ktorý vám dopraje, možno nevie, ako to vy chcete, súdi to podľa seba a človek, ktorý vám nedopraje, tak určite nebude chcieť, aby ste boli hore. Ja som si toto zažil, túto moju skúšku, pochopil som to časom, až kým som bol starší a teraz ja chcem, aby ste boli vyššie, lebo ja som sem prišiel na to, aby som si niečo dokázal, prišiel som sem preto, aby som dokázal všetko, čo ja cítim, čo chcem, robím všetko, čo chcem. Človek, ktorý je okolo mňa, môže mi povedať jeho názor, ale ja to teraz takto cítim, idem do toho, ak to nevidie, moja skúška, iba sa z toho poučím. Ak to vidie, išiel som si ja za tým, čo cítim. Nikto mi do toho môže mi povedať niekto názor, aj moja mama mi už teraz môže povedať názor. Veľa vecí mi teraz hovorí, že nemá to zmysel, blablabla, aj autíčko som si išiel prvé kúpiť, nechod tam. Nakoniec som si kúpil moje prvé auto a wow, okolo ľudia hovorí, to si ako dobre kúpil, za akú dobrú cenu. Nemal som s tým servis vôbec, žiadne starosti. A potom moja povedala, tak to si dobre kúpil. Ten človek možno nie je na takom leveli toho myslenia, ako vy. Takže vždy robte to, čo cítite. Aj keď to nevidie, povedzte si iba, že boli ste sami sebou, chceli ste to, vyskúšali ste to a nevyšlo to. Všetko, čo nevidie, sa deje pre vás. Je to taká skúška, taká lekcia. Aby ste zas druhýkrát
vedeli, ako s tým naložiť. Vždy, čo sa vám stane, či už v práci, či už vo vzťahu, či už hocičo. Videl si iba polovicu videa a celé video nájdeš na mojom Hero Hero. A okrem neho tam nájdeš podrobné videotutoriály, vďaka ktorým sa naučíš strihať. A odporúčam ti pozrieť sa na náš e-shop, kde nájdeš takúto XL pláštenku, ktorá zakrie zákazníkové tenisky a dokonca má možnosť pridať vlastného loga. A určite sa pozri na môj Instagramový účet, kde pridávam každý jeden deň tip zo strihania. Ďakujem za tvoju podporu, každý jeden like alebo odber ma podporí a my sa vidíme pri ďalšom. Ahoj.